To je hlboko, ja tam nejdem, fakt. Prosím, za to môžem mať celú krabičku, ako ho vyťahnem. To by šlo, ono to nie je hlboké, to je... To je takisto jak hento. Ja som tam nebol celý, chápeš? Prosím, ale však ťa udržíme, normálne ťa vyťahneme. Oj, Kubo, ideš. Ty si jediný, kto sa tam mestí. Ja tam nejdem, prisaď mi pičerová, ja tam nejdem. Prosím, Dávaj, prosím. ja fakt nejdem, Roman. Kubo, prosím ťa. Fakt tam nejdem. Ja tam fakt nejdem, sa vyzuj. Sa tam nemestí, ty koko. Si robí piču. Kubo, prosím ťa, v lese. Ako je to ne? Ja ti to maximálne takto topánkami, ale... No tak topánkami. To ti nenahmatáš, ty koko. Nahmatáš. Tak sa vyzuj. Bosými nohami. Prosím, si jediný, kto môže vyťahnuť. Dobrá, otrem sa ti dobu. Jasné, kľudne. Lukáš, poseraj sa. Ja ti to vytiahnem, ale utieram si nohy do tvojich... Kľudne. A máš u mňa ešte celú krabičku. Piče, teraz keď máš na reklamácii. Už ho nezreklamujú. Však to je celá škola. Neboj sa, nebudú nič. Ti napíš, že sa potápač. Jak to ten čulpo? Koko, do piče. Čo to tam padá do piče? A ja nebudú. Kurva, čo to tam padá? Kurva, tam som mal mobil. To sú patkanie. Počkaj, šahám. Ten telefon bylo rukami. Jaká je tá voda? Studená. Si robíte piču, ale... Mám ho. Keď ho vedí prsty. Počkaj. No a to nemáš ako to... Teraz ma ťahajte rukami hore. Počkaj, vypni ho. Pasač, pomyslím si sám. Koko. Co? Nechaj normálne ho, nechaj vyschnúť len. Ale nefenuj ho nič, nechaj ho 3 dní vyschnúť. A potom ho Vyťahni zapni. si synku chytro. Máme